bolo zaujímavé sa ponoriť hlbšie do toho príbehu a sledovať vlastne vývin okolností, ktoré sa tam diali počas života Anny Frankovej. A ďalšia vec, ktorú mi to prinieslo, je všeobecný rozhľad. Ja som vždycky o dejepise vedela veľmi málo. Projekty u Šimečkovcov sú náročné na čas, na energiu, na pozornosť a to je super. Je to skvelé, že takéto projekty sú a že sú náročné, lebo neklžú po povrchu. Skúmajú dejiny práve cez tie malé dejiny, cez dejiny lokálnych oblastí a práve to mám pocit, že je žiakom bližšie. Projekty nadácie Milana Šimečku sú zaujímavé pre mňa ako učiteľa dejepisu tým, že naozaj chcú, aby ten odkaz dejin rezonoval aj dnes a rezonoval pre súčasnú generáciu študentov. Získajú nové kompetencie v oblasti tímovej spolupráce, v oblasti lektorovania tým, že teda sprevádzajú iné skupiny a posunie ich to aj v tom, že získajú sebavedomie. Učí nás to pozerať sa do budúcnosti s rešpektom. Čo si nesiem z histórie, ako tomu rozumiem, ako tým ovplyvňujem budúcnosť. Že ľudia majú predsudky voči rôznym ľuďom, či už ide o ich národnosť alebo rasu, možno aj vierovyznanie. A ide o to, že ľudia by sa mali rešpektovať nie na základe toho, ako vyzerajú, ale na základe toho, akými sú ľuďmi. My študenti niečo tvoríme a je to študenti študentom. Budeme radi, keď učitelia si to pozrú, ale je to hlavne pre našich rovesníkov, aby sme im ukázali, že naozaj to nie je len o tom suchom texte v učebnici. Snažíme sa to robiť zábavnejšou formou alebo formou, ktorá aj nás samých by zaujala. Táto malá zmena, ktorú si priniesli z tejto výstavy, potom v nich rástla a na veľa vecí sa potom pýtali, veľa vecí si chceli nechať vysvetliť a veľa vecí potom posunuli ďalej.